Zdravím dámy a páni, tu na Magrevi 101 a dneska znova po nejakej tej dobe ideme točiť Minecraft, teda tento nereálny Minecraft. No, začal by som tým, že aby som sa to v tých Skywarsoch trocha zlepšil, tak by som si dneska zahral Skywarsy, aby sme to nejako zlepšili sa v tom. Naučili sa trocha tie Skywarsy nejako hrať, lebo naposledy to nedopadlo moc dobre. Pozrite si aj minulé video a prosím vás, sa veľmi blížime k 30 odoberateľom, tak mi prosím vás dajte tých 30, keď nič iné. Dúfam, že po vás nechcem až tak moc. No, takže sme na mape a to je takáto dobrá mapa, ok. Ok, skoro som spadol do vojdu, bol trapas. Dneska by som skúsil aj nejaké pasti, ak sa to podarí. Haló. Blbne hra? No nie, dobre, to mám len tu. Ups. Nie. Ja to kašlem. To sa nedá hrať normálne, lebo vždycky, keď si idem vybrať veci, tak ma tu nejaký typek prepadne a hneď ma zabíja. Ach jaj. Dajte like na toto video, aby som vedel, že nie som sám, ktorému sa toto deje. OK. Takže, prosím. OK, to je celkom dobré vybavenie. Dám rýchlo túto českú plus. Nie, luk tu není. Škoda. Ani krompač. To je veľká škoda. Tam nikto není, to je nejaký ten ostrovček. OK, tam by sa vyplatilo sa dostať, tam možno budú nejaké dobré veci. Nie. Zastavať, nie. Ešte raz sa mi to stane, tak ja hrám niečo iné a no to fakt štve. 2 hry po sebe takto. Preto sa v tých minihrách musíme zlepšiť. Na budúce natočím, ako robím pasti, alebo podľa komentároch strašne chcete čakáte na reakciu Bastafixa, tak ja ju teda pripravím. Neviem kedy, neviem ako to bude trvať, ale dúfam, že sa mi podarí natočiť tú reakciu. Nie, zase! A dosť. Idem hrať niečo iné. Akože tie Skywarsy sú úplne hrozné, keď vás furt niekto zabíja. My sme sa znova vrátili k Bedwarsu. Bedwarsy už nie sú také dobré. Veľa zaujímavých akože minihier tu je, ale asi... Dáme Piráto, to je niečo ako Bedwars, len iné trocha. Som trocha dobrý. Ok, sme na lodi, can't change blocks, aha. My sme modrí, nie? Tam to sú červení. To sú len jeden tým proti druhým, ok. To sú normálne delá. Ak vy to nepoznáte, tak vám to aspoň vysvetlím. Toto keď niekto zničí, tak to je ako keby posteľ, keď vám zničia. To je jadro lode. A zdiaľ sa dá normálne strieľať, čo je dosť cool. Minulé ste počuli určite nejaké divné zvuky, tak sa vám to ospravedlňujem. Nie, oni nám to už zničili. TNTčko pokladať, okamžite,
Ja proste musíme to nejako obrániť. Nie. Ok, ja umrem. Vidíš, že to je bordel. Ešte nám úplne celý tento. Musím sa dostať k dielu. Nič, ešte raz. Toto musím vyhrať, aspoň to skúsim. Ok, som tu na hore. Už na nich farbol. No to sa mi podarilo, ok. To už je lepšie. Ja ich budem takto zabíjať farbami. A tak nič, nie. Nie. Bohužiaľ, musel som to spraviť. Nešlo to inak, musím si to robiť. Takže, ja sa musím túto vyhľadiť. Ďalšie videa to chcem natrénovať. A prosím vás ma, nehejtujte v komentároch, že mi tie minihry nejdu. Rekomu potom cenzúrne, lebo to... Reklamy tam byť nebudú. Žite prosím vás odber, tým ma veľa podporíte. Tak nič. Aj tak sme ešte v tomto. Takže na akej sme mape? Jaj, to sú tie 4 lode. Ajaj. Nevadí, to budem musieť dať. Som zvedavý, na ktoré lode budeme. Ale to lode vyzerá fakt dobre nadizajnované. Akože keď vezmete niekto vymýšľal, tak to vyzerá mega dobre. Bežací, okej. Okej, tak to nebolo, že nás zničili, to sme museli, to je len ukážka. To nás zabil, asi to farbu použil. Ale to riadne obachlo teda, to je riadna šupa. Nie, už nás napadli, no výborne, no výborne. Nie. Musím to zlo ochrániť. Si nemôžem čím healnúť. To bolo úplne najlepšie. Nie, kto ma zase zabil? Táto hra je veľmi stresujúca, lebo vždycky sa vám čosi stane a... Viete, aký je nemak? Modrý. Nie, to je len loď, to je jedno. Dobre, budem to musieť odpaliť, bohužiaľ. Tam tá loď je úplne zvyčená zelený, už je loď. Idem páliť po modrých, lebo určite nás napadajú modrý. Ten sa skoro odpadol, friendlyho. Palím po nich, ale oni pália po mne. Som sa zasekol. Čo sa mi hrá? Tá naša loď úplne zničená. To sa nedá. Môžem to skúsiť ešte spaliť niečo. Ale pália na zelený. A modrý tiež. Ale ešte nejaké tam bloky a to nesvetí. Pálim po modrých. Ok, naše sa, aby sme sa niekde pohli. Červený nám zrejme ničia loď. Takže keď sa mi respawne farbou, tak to vypálim tak.
Ty si zaslúžia. Blue už sú mŕtvi, takže ostávajú zle. Musíme len respawny, toto je v riti. Musíme paliť po červených. Červení majú už len 2. Už majú len 2. Nie. Tak sa v riti. Zase sme prehrali. To nedáme. Použijem ešte kušu. To zelení, ja ich tam vidím, ja vystrím po nich. No, skúsim ich trafiť tak. Nie. Tak ideme na ďalšiu hru. Dajte do komentárov o nejaké rady, ktorými by ste ma podporili. Ja už neviem, jak mám robiť dobrý content, takže mi držte palce. Toto hru by sme možno dali. Tentokrát nebudem v Serapku, ja budem v ostrovoch. Takže teraz budem tryhardiť, budem musieť. Rýchlo odpaliť. Prečo tu furt niekto po nás? Idem po zelených. OK. Nie. Tam je modrý. Ja som ho videl. On je tam hore. Tak sme v prdeli. Ach, tak toto video
Poradte mi v komentároch. Poradte mi v komentároch, ako by som sa mohol zlepšiť, ale budem musieť nad tým ešte zapracovať. Ja sa posnažím nejak zlepšiť v tom, dajte mi nejaké rady do komentárov a ja sa pokúsim zlepšiť. Ale už to treba zabaliť, takže zdar, čus a čau.